Neviem versus nemôžem. Nenaučila som sa čítať. Neviem čítať. Nemám okuliare na čítanie. Nemôžem čítať. Nenaučila som sa písať. Neviem písať. Nemám pero. Nemôžem písať. Nenaučila som sa šoférovať auto. Neviem šoférovať auto. Pila som alkohol. Nemôžem šoférovať auto. Nenaučila som sa variť. Neviem variť. Nemám ingrediencie. Nemôžem variť. Viem variť, ale nemôžem variť. Nenaučila som sa hrať basketbal. Neviem hrať basketbal. Mám zlomenú nohu. Nemôžem hrať basketbal.